Ľudko Kašuba je u nás v kasíne dnes po 10. krát. Vážení priatelia, a on si na toto malé jubileum prizval so sebou i svojich pomocníkov. Ja sa veľmi teším v tejto chvíli, že môžem u nás privítať Martinku. Ďakujem krásne, pozdravujem všetko. Ľudko, samozrejme, teba vítam. Ďakujem. No a samozrejme, ocka pána Kašubu staršieho, vítajte. Ďakujem, tiež rád by všetkých túto pozdravil, túto spoločnosť. Uvidím, jak sa mi tu bude dariť. Ešte len začíname. No ja verím, že áno. Ja sa veľmi teším, že prvýkrát sa takto môžeme naživo vidieť, lebo ja vždy o vás len počujem, alebo vás teda niekde počúvam, ale naživo sme sa ešte nestretli, tak no, veľmi vidíte. Sa teším. A hneď sa vás aj spýtam, že aký je tuto tento chlapec, aký je on syn? Neposlušný? Neposlušný. Neposlušný? Neposlušný. Aj, aj, aj. K pesničky mu robím, on niektoré nahrá až prekvapenie dobre, niektoré nechce. Aha. A mne sa zdá, že aj tie, čo nechce, aj to sú dobré pesničky. Aj keď nechce, sú dobré? Aj tie, čo nechce. Napríklad stále mu rozprávam. Urobil som vianočný valčík. Kedy ho nahráš? Na Vianoce také krásne pesničky títo chlapci, ktorí sú za tak spievali. On tam chýbal. Chýbal. On by tam chýbal. A pesničku má. Ak raz bude, bude sa vám ľúbiť. No, tak už sa teším, samozrejme, že sa teším na to. No, ale predsa len teda by som chcela vedieť, keď ste tu v tejto zostave u nás prvýkrát, že teda koľko takto spolu hráte? Hráme spolu od narodenia, keď sa to tak vezme. Od jeho narodenia, áno. Áno, tak, aj nie od môjho, to by sme boli prevrátili. Aby som to správne chápala, dobre, jasne. Lebo niekto by to mohol aj tak chápať. No, no a tak samozrejme, že keď bol chlapec, tak som ho naučil nejaké pesničky a sme išli niekde na návštevu, ale on dlho nechcel spievať, to bolo zaujímavé, že musel som ho nutiť, aby spieval, ale potom sa rozpieval. No a potom už sme došli až tak ďaleko, že nakoniec spieva lepšie ako ja. On hovorí, to hovorím ja, a on zase hovorí, alebo ako to máme opačne, to už neviem. Ale chodili sme napríklad u bratranca, sme hrali, prvý raz sme sa tak predstavili, keď mal bratranec 50-ku. No a potom takto po rodine a nakoniec sme už hrali, viem, že sme prvý raz hrali na MDŽ, tak verejne, malo to podniková zábava, to mal Izomat a potreboval, mali tam svoju dýchovku, ale chceli, aby aj niečo modernejšie ho tam bolo. Tak sme, no tak on ešte mal tedy na nejakých 15 rokov, no tak mi hraj moderne, aby som aspoň hraj volač, aspoň chyť akordy, ja som mal gitaru a tak sme tam spievali, pár pesničiek sa moderní spievali, hoci by sme boli radšej ľudovky hrali tie. Museli, čo sme mali. No a bol som prekvapený, že hneď krátko na to potom bol podniková, zase ďalšia akcia, že nás pozvali, už len čiste samých. No už potom sme tam už hrali, no samozrejme, lebo zase v robote, ešte musím toto povedať, ja som tam totiž robil. A keď to, ak to budú počuť nejakí poslucháči, ak to bude v televízii, tak vám potvrdia, čo som mal pravdu. Ja som totiž bol úplne iný než ty iný. Iný než ty iný. Ja som prišiel do práce a moje krédo bolo rozveseliť, rozosmiať, hneď ako. Lebo ja som robil ťažké, vždy také ťažké roboty, ja som nikdy nerobil ľahko. Ale tej ťažkej práce bolo treba sa rozchýchotať. A vždy som hovoril, chlapci, najskôr zábava, potom práca, niečo vás, čo nás učia v škole, alebo opačne na svod zahovoria a záväzky, a robil som na šachte samé záväzky, aj tam to bolo to samé. Najskôr zábava, potom práca. Potom práca, áno. Málo kto mi tomu veril, málo kto. A po rokoch mi to dávajú, ja už mám 77. V Ostrave som robil 11 rokov a to sa už skoro všetci bojí. A mladší, keď aj žijú, pokiaľ žijú, ale už kade ako sa plazia o zemi. Ja ešte zatiaľ tancujem. No, no super, tancujem zatiaľ na oritu, úplne si to dokážeš. Nerobí mi problém brať si rebrík do nejaké výšky, pokiaľ to nie je nejaké hladké, alebo tak. Áno. Ale toto, viete čo, a ešte keď môžem zizomatu povedať, kde som dlhé roky robil, že som ľudí zabával a žalovaný to podnikovému riaditeľovi. Jo, že to aj taký, že sa našli. Nespravili sme to, alebo to sa nespravilo, lebo Kašuba nás zabával. Kašuba. Lenže chlapci mali smolu. Áno. Ja som robil priamo s jeho synom. Čiže pán riaditeľ mal priamo z pravej ruky, kto táto sa už nedalo oklamať. Áno. A čo si veľmi vážim, keď som odchádzam do dôchodku, tak sa mi pekne si ma zavolal do kancelárie na kávičku a poďakoval mi za tie srandy, ktoré som tam vyvádzal, tej ťažkej
a nie je veľmi zdravý v robote. Lebo to je všetko. Jasne, tak len krátkosti. Áno, v krátkosti. Už asi je tak dlho rozpráva, lebo ja mňa ťažko zastavuje. Už keď mi avizuje, ja už potom prestanem. Tak pozrite sa, tentokrát to bude z vašej strany viac hovorené, oni budú viacej spievať. Niekto dosvedčí, aj tak môže byť. Áno, aj tak takže môže byť. Každopádne vám ďakujem. Mali ste to život naozaj pestrý, a teda, ale nepochybujem o tom, že veselý. Ale ja vám želám, aby teda tie ďalšie roky jesene vášho života boli stále v tom veselom duchu a aby sa vám proste stále darilo, aby ten úsmev na tvári vám nezanikal. Ja som vždy bol za to, že človek má byť veselý, alebo sa aspoň snaží byť veselý, lebo to je aj takých starý zákonov, keď sa chce dlho žiť, že sú tri, máme také tri, ako nie, desatoro kresťania majú, ale starí Arabi mali, že konaj dobro, a to nie je dobrý preklad, že to môže byť aj nejaké, no ale asi takto znam, konaj dobro. To bolo prvé. Druhé bolo odpúšťaj blížnym, a tretie bolo veselá myseľ. Lenže to veselá myseľ, že je všetko ťažké, lebo tú veselú myseľ, no keď sa niekto narodí ako nechcené decko, alebo teda je, sa narodí postihnutý, alebo tak. Ale človek musí vždy myslieť aj na tých. No ale takto asi v tomto žijem. Áno, tak to je skvelé. Ja vám veľmi pekne ďakujem v tejto chvíli a predsa len musím sa troška otočiť už aj tuto na tých vašich kolegovcov, lebo by ma zaujímalo, Martinka, ty koľko odkedy spievaš s Kašubovcami? Bolo to asi 6 rokov dozadu, viac ako 6 rokov už tuším. Áno. Pamätám si, ako by to bolo včera, ten čas veľmi rýchlo ubehol a teda už je to 6 rokov. No a keďže ešte poslednú otázočku, aspoň aby si aj ty niečo, ľudko, mohol povedať. Zajtra je Medzinárodný deň žien. Čo? Pripravuješ nejaké prekvapko? Tak k tomu MDŽ sa ešte vrátim, ale musím ešte povedať na Margo vyjadrenia môjho táta túto, že ja si myslím, že on ešte svoj priestor a myslím si, že po tomto nie nejakom krátkom vstupe dostane ešte zvlášť nejakú reláciu určite u pána Peterku Šlágry, takže tam sa myslím, že bude môcť rozprávať dosť. No takže asi bude mať toho, čo veľa povedať, určite áno. No a k tomu MDŽ teda len toľko, že koncertujeme na MDŽ, takže vlastne sa pripravujeme, alebo už môžeme kľudne povedať, že pripravení sme. No a kde to bude? Bude to v Novom Tekove, pri Leviciach. Tak, no, tak to je ten najkrajší darček, aký ty môžeš proste všetkým ženám dať. Že to môže byť, áno, že to bude oboj strane, že to bude milé. Budeme tam vystupovať takto, ako po väčšine vlastne, preto aj toto. A čo som ani nevedel, že som tu 10-krát, ako si bola bývala, spomenula pred chvíľou, tak ma to na jednej strane teda aj veľmi teší, že to je 10-krát a aj to, že si to pamätáš. No, tak vieš. A teda, že zrovna 10-krát môžem byť teda tu nie sám, ale so svojimi spolupracovníkmi vlastne, ktorými chodím koncertovať, s ktorými hrávame iné akcie všelijaké a teda je dobré, že sme tu takto spolu, lebo veľa ľudí ma aj oslovalo, že teda, že nás chcú aj takto vidieť. Áno. Takže budú mať teraz možnosť v tom priamom prenose, ako sa hovorí. No tak som ráda a pevne verím, že tie pesničky nové, ktoré dneska budeme spievať aj nové, aj staronové piesne, ktoré máme v Novom šate, tak dostanú priestor, či už aj Maťka, aj otec, tak ja si myslím, že to môže byť fajn. Tak fajn. Dobre, dnes krásny vyčerpávajúci rozhovor s Ľudkom Kašubom, jeho oteckom Martinkou. Nuž, milí priatelia, a už to chce len hudobnú bodku. Nech sa páči, opäť Kašubovci pre vás. No, ste úplne super, kasino opäť žije, ďakujeme krásne. Fantázia, takže toto bolo zo zlatého tohto ročného šlágru. Hudba ženie k výšinám a teraz si dovolíme trošku spomaliť. Ako sa hovorí, telo na telo, alebo u nás zips na zips. A dáme si peknú pomalú pieseň, beznádejne nádherná. Tak poďme na to.